Ahojte. Minule sme sa tu spoločne bavili o noži, ktorý bol ľahký a rezal ako skalpel. Dnes ale pôjdeme do úplne opačného extrému. Chcem vám ukázať nástroj, ktorý nie je vyrobený na to, aby stál doma vo vitríne. Ak existuje synonymum pre slovo nezničiteľnosť, tak ho práve držím v ruke. Fínsky nôž Terava Jekari Puko 140, ktorý mnohí označujú za jeden z najlepších v pomere cena-výkon. Začnime tou krkolomnou fínštinou, lebo už v tom názve je ukrytá celá pointa. Vyrába ho fínska firma Varusteleka pod svojou značkou Terava, čo vo fínštine znamená jednoducho ostrý. Slovo Jekari Puko sa skladá z dvoch slov. Puko je tradičný fínsky severský nôž a jekari znamená lovec, alebo v armádnom žargóne ranger. Číslo 140 zas označuje dĺžku čepele v milimetroch. Čiže v preklade držíte v ruke 14 cm vojenský nôž do tých najtvrdších podmienok. Poďme ale rovno k čepeli. Ako som spomínal, má 14 cm a je hrubá 4,2 mm. Je vykovaná z fínskej uhlíkovej ocele 80 CRV2. A tu sa musíme na chvíľu zastaviť. Keďže je to poctivá uhlíkovka, má to jednu dobre známu vlastnosť. Ak ju necháte vlhkú od vody alebo jedla, tak začne hrdzavieť. Preto ju po použití treba utrieť a občas pretrieť olejom. Ale prečo Fíni siahli práve po uhlíkovke? Dôvody sú dva. Neskutočne dobre drží ostrie a po druhé, aj keď ju v lese nakoniec otupíte, na rozdiel od tvrdej prémiovej nerezovky ju nabrúsite naspäť do jedovatosti veľmi ľahko. Ja najčastejšie na udržiavanie ostrosti používam v prírode kožený remeň, kde už pár ťahov nožom z oboch strán obnoví ostrosť. Boky čepele vôbec nie sú vyleštené. Je na nich ponechaná pôvodná čierna štruktúra pokalení. Výrobca to urobil naschvál. Táto vrstva totiž do istej miery chráni boky pred spomínanou hrdzou a navyše je táto časť o niečo mäkšia. Tuším okolo 52 Hz. Vďaka čomu čepel absorbuje nárazy a nezlomí sa. Samotné ostrie je však zakalené na 59 Hz. A nôž váži 190 gramov. Štandardne príde s malou fazetou. Tá chráni nôž pred vyštrbovaním ostria. Ja osobne som ale tú drobnú fazetu odstránil a vybrúsil som ho do nuly. Vďaka čomu je ostrie ešte rezivejšie. Nôž používam hlavne pri práci s drevom. A doteraz som nepozoroval problém s vyštrbovaním ostria aj napriek odstránenej fazete.
Nôž má vybrúsenú ostrú hranu. Kresanie iskier z Firesteelu s týmto nožom je zábava. Škrabanie brezovej kôry alebo fat foodu zvláda tak dobre, že vlastne ostrie noža na prípravu ohňa ani nepotrebujete. Presuňme sa ale na rukoveď. Rukoveď je priamo odliata z tvrdej a prilnavej gumy. Nie je tu žiaden hladký plast, žiadne drevo, ktoré by mohlo prasknúť. Vpredu máte jemnú záštitu pre ukazovák. Môžete mať ruky od blata, od snehu, môžete rezať v hrubých rukaviciach, tento nôž vám z ruky skrátka nevyletí. Navyše tá guma výborne tlmi vibrácie pri sekaní. Čo sa týka konštrukcie nože, tak toto je poctivý full tank. Prechádza celou rukoveťou a vychádza von až na samom konci, kde je očko na prestrčenie parakordu. Môžete tým rozbíjať orechy, roztlkať ľad, alebo môžete zobrať poleno a týmto koncom nôž zatlcť hlboko do dreva bez toho, aby ste poškodili gumenú rukoveď. Toto je vyslovene dizajn navrhnutý pre vojakov, aby to znieslo čokoľvek. Nôž si viete kúpiť len tak, samostatne bez púzdra, alebo výrobca rovno ponúkne dve možnosti púzdier, ktoré si viete k nožu zvoliť. Prvou možnosťou je toto originálne kožené púzdro. Je to 2 mm hrubá hovädzia koža, šitá a nitovaná. Vo vnútri má pevnú plastovú vložku, aby ste ho neprerezali. A na opasku visí cez D krúžok. Hore je silný cvok, ktorý nôž poistí tak, že aj keby ste viseli dolu hlavou, tak nôž nevypadne. Druhou veľmi populárnou možnosťou je púzdro z Boltaronu. Boltaron je materiál veľmi podobný Kidexu, ale s tým rozdielom, že je extrémne odolný voči mrazom a vysokým teplotám. Nepraskne a nestratí tvar ani v najhorších podmienkach. Púzdro z Boltaronu je ideálne, ak chcete nôž rýchlo tasiť jednou rukou a chcete si ho pripevniť na moleväzbu batohu alebo na taktickú vestu. Aké sú teda moje skúsenosti z praxe a koľko tento kúsok vlastne stojí? Je to nôž určený do kuchyne na krájanie paradajok? Určite nie, aj keď to bez problémov zvládne. Ale ak potrebujete nástroj, s ktorým jedným seknutím zotnete stromček na prístrešok, alebo nôž, ku ktorému sa nemusíte správať slušne a on to znesie bez zaváhania. A cena? Len samotný nôž bez púzdra vás vyjde na nejakých 60 eur. Ak si ho vyskladáte do kompletného setu, či už s koženým púzdrom alebo s taktickým z Boltaronu, bude vás stáť okolo 100 eur. Za originálnu fínsku výrobu a nôž, ktorý je bez kompromisov, je to fantastická investícia. Poďme si to teda zhrnúť. Aké sú teda pozitíva? Nôž veľmi dobre drží ostrie, ľahko sa brúsi a dá sa vybrúsiť do žiletky. Je mimoriadne robustný, má veľmi dobrú rukoveď, ostrú hranu a je cenovo dostupný. Negatíva: hrdzavie, ak ho necháte dlhšie mokrý, a je nutné dokúpiť púzdro. Máte túto fínsku legendu doma aj vy? Ak áno, dajte mi dole do komentárov vedieť, aké s ním máte skúsenosti. Veľmi rád si to prečítam. A ak sa vám recenzia páčila, poteším sa lajku a odberu. Ahojte.